teraz vlastne ani neviem, či som šofér alebo kapitán lode. Jedno viem isto, testujem nové Audi A8 vo verzii Long s dieselovým motorom pod kapotou. Auto jazdí na pneumatickom podvozku a z toho vyplýva aj ten plavný pocit. Mám to zapnuté v komforte a teraz si 90-kou prídem na jedno miesto nad Cásovou, kde je taký hub. Tak v komfortnom režime to ten podvozok absolútne vyhladil, vyžehlil. Prichádzam na to isté miesto, prepínam si podvozok na dynamiku, to znamená celkovo ide svetlá výška nižšie, auto bude tvrdšie, dávam si rovnakú rýchlosť. Ako pocitovo to bolo tvrdšie, ale nemám pocit, že by som skopíroval tú prepadlinu v ceste. Pokiaľ ide o pneumatický podvozok v Audi A8, tak by som ho nazval možno až dokonalým. Akurát napríklad komfort všetko dorovnáva tie vlny úžasne. Idete ako v TŽV. Ale keď prídete na tie spoje cesty, takéto spoje v asfalte, niekedy ich cítim viac. Uvidím, pôjdem ešte aj na horší asfalt. Teraz to môžem dohora nechať aspoň zatiaľ v komfortnom režime. Práve ten sa snažím čo najviac pozorovať, pretože toto auto je určené na komfort. Pochopiteľne hore šachtičkami nemôže mať 3-litrový diesel, ktorý je myslím označený ako 50 momentálne. Akýkoľvek problém má 600 Nm, 210 kW, teda 286 koní. Ja osobne, keby si kúpim takéto fajnovúčké auto a táto verzia sa už cenou vyšplhala na 154 000 eur, už by som tu chcel asi niečo benzínové s takou rýchlejšou odozvou. Pretože aj keď som v športe, tak ten plynový pedál, ten diesel má takú ťažšiu odozvu. A k tomu Longu by sa hodilo možno niečo benzínové. Druhá vec je, že idem z Bratislavy. V Nitre sa spamätám, že idem len tak nejak s tou premávkou, vlastne ani viac ísť nemôžem. A mám tam, že 6,7. V podstate v konštrukcii motora je už aj nejaký ten mild hybrid, ale spotrebovo je to úžasné. Keď takúto A8 Long budem vetrať, že tomu tlačím 9 litrov, čiže za 7,5 s týmto spotreba úžasná. Akurát, čo sa týka šoféra, tak to sa cítim ako v A4. Rovnaký aktívny displej predo mnou, jednoducho tam nevidím žiadnu rozlišnosť okrem stredovej konzoly, ktorej sa budeme venovať. Kde tu sa mi na ceste objavuje sneh, už mi pomaličky aj zaľahlo v ušiach, to znamená, naberáme výšku, schladilo sa, ja som zvedavý, ako funguje Audi vo svojej tradičnej disciplíne, pretože toto všetko je nové, čiže dávam si tam dynamik. Skúsime sa pozrieť, ako je na tom stabilizácia. Vypol som trakciu a teraz je úplne vypnutá stabilizácia. Ja chcem vidieť, akú to bude mať charakteristiku. Vďaka natáčaniu zadných kolies zabudnite na nudné, nedotáčavé Audi, čo dokáže táto osmička v zákrutách. Ja sa s tým hrám ako s akoukoľvek malou štvorkolkou a už ma priťahujú pásy. Audi Presence má pocit, že som to moc rozbalil hore šachtičkami, ale tak teraz je to v pohode. Ten povrch je úplne ideálny na to, aby som si dovolil trošku to auto rozkývať. Ale to vedenie stopy, a tuto ako na rally, zase smerovky zapnuté. OK, prišiel som do bodu, kedy chcem vyskúšať, akú obratnosť dáva to natáčanie kolies vyše 5-metrovej limuzíne, ktorá má viac než 3-metrový rázvor. No, tak to je cítiť. Myslím, že tuto má taký efekt, to natáčanie kolies, a zároveň Quattro prináša tú možnosť, že aj na úzko vypluhovanej ceste sa môžete spoľahnúť na to, že pôjdete rovno, že vás tu nebude hádzať zo strany na stranu, pretože vďaka 8-stupňovému automatu je ten záber taký veľmi kontinuálny. Aj teraz som trošku cítil do kopca, že by to tam chcelo ešte možno viac koní, že by som tam pošibal nejaké benzínové stádo, ktoré má myslím 250 kW v prípade A8 v jej uvedení. Dobre, nejde nič od spodu a teraz som zvedavý, ako to zareaguje smerom hore. To je veľmi presvedčivé a ten nájazd do zákruty,
Tá moja frustrácia z A8 už pomaly končí, keď som sa rozčuľoval nad tým, že tento volant je tu trošku prechromovaný. Idete v noci a v tých svetielkách vám to všetko vidieť. Ja tu mám takú jednu základnú disciplínu, ktorá mi veľa napovie o aute. Som teraz postavený smerom dole. To znamená, takto sa zvažuje parkovisko. Mám tu vyše 2 tony ťažké auto, ktoré je síce ľahké, ale aj tak je ťažké. Teraz vytočím na jednu stranu, pridám a ja chcem vedieť, či pôjdem nosom k bariére, alebo sa toto auto vďaka pohonu všetkých 4 kolies a vďaka kvatru otočí na mieste. Takže to skúsime. No, tak to je veľmi easy otáčanie. Samozrejme musím dávať pozor na tú hmotnosť, ale toto si predstavujem, že toto by mala Audina robiť. A čo je trošku zvláštne, že keď uvoľním plyn, tak cítim dobeh tej hmotnosti. To znamená, že auto mi, alebo pohon mi pomáha sa ľahko otáčať, ale keď ho pustím, tak to auto ide viac dole. Takto vyzerá domáca obrazovka, kde mám základnú ponuku a potom mám ešte aj nejaký dodatok. Čo sa mi páči je odozva na displeji. Teraz to mám zapnuté v tzv. Zvukovej odozve. To znamená, že kliknem a počujem tam také jemné ťuknutie. To platí napríklad aj o nastavovaní kúrenia. Nemá to nejaký žiadny špeciálny efekt okrem efektu. To znamená, že je to také efektné. Všetko je smart, všetko je dnešné a mňa zaujíma hlavne, aká bude tá fyzická odozva na displej. To znamená nielen zvuková, ale aj taká, ktorú cítim. Displej MMI, áno. Tu si upravujem jas. A haptický akustický feedback pri krátkom stlačení. To znamená, že hapticky by som mal cítiť. Dáme, že intenzita haptického feedback silný, aby som vedel, že to mám. Zmenila sa jedna vec, priatelia. Okrem toho, že to akoby zaduní v displeji, tak musím aj inak na to pritlačiť. To znamená, že si môžem takto posúvať a počas jazdy sa vám nestane to, že náhodou kliknete. Treba na to zatlačiť. Je to niečo podobné ako tlačidlo, ale samozrejme, že to nezavibruje len pod tým jediným miestom. Keď si takto chytím ruku, tak to cítim v tej konzole, že to tam niekde hrá, ale zase viem, že som to stlačil. Pokiaľ ide o navigáciu, je 3D, môže byť online, je to najvyššia forma navigácie, páči sa mi, skúsme do nej zadať napríklad adresu. Tak ja neviem, Zvolen vymeňme napríklad za Nitru. Toto je nová dotyková časť, na ktorú sa lepšie píše, než na ten malý touchpad a zároveň, keď takto jazdím, tak viem to bez problémov tam všetko dať. No a takto vyzerá ďalšia časť, ovládanie ostatných systémov. Takto narábam v podstate aj s klimatizáciou a dostávam sa k veci, ktorá je možno po prúžení, po natáčaní kolies. Ďalšia, ktorú považujem za jednu z najlepších v rámci segmentu a ktorá ma zaujala. A to je masáž. Masáž nám ponúka niekoľko režimov na výber. A to je napríklad vitalizácia, aktivácia ramena, oddych, stretch, krúženie, vlna. No jednoducho, masáž na všetkých 4 sedadlách je taká, že tu nie len do počtu, ale v skutku sa mi páči.
Prichádzam na miesto, na ktorom sedím najmenej často v autách, ale teraz si to Audi A8 zaslúži, čiže dotváranie dverí máme. Pokiaľ ide o priestor na nohy, tak to je na šulka nielen na mňa. Materiálovo Audi A8. Už viem, prečo tieto autá sú na dlhé cesty, pretože je tu kopec hračiek, s ktorými si skrátite čas. Napríklad elektrické ovládanie sedadla, to znamená poloha ležmo. No. Taký polovičný otomán. No ale tak táto poloha by bola fajn. Súčasťou výbavy odnímateľný ovládač dotykový, ktorým si môžem zapnúť. Toto si musím asi takto, nie? Tento televízor. Áno. Čiže máme tu televíziu. No dávajú ako peknú rozprávočku. OK, ale potreboval by som si to trošku pricloniť. To znamená, že aj v rámci tohto si vojdem do menu. Žalúzie sú už zatvorené, tak ich chceme otvoriť. Žalúzia je otvorená, tak ju zatvoríme. Výborne. Teraz potrebujeme ísť na zadnú žalúziu a takto ju zatvoríme. Výborne. Dobre. Takže toto sa mi zdarilo cez tento ovládač. Sedadla, taktiež tu mám, že nastavenie sedadla, masáže a dokonca klimatizáciu, odvetrávanie. To je úžasné. Áno, Audi A8 je istým spôsobom úžasné. Aby zaujalo, prišlo s novým svetelným pozdravom. Tlačidlá vymenilo za displeje, samé zaparkuje, alebo ak mu hrozí náraz do boku, zdvihne sa. Ak by mala byť tabletová kultúra jediným lákadlom nového luxusného sedanu, bolo by to málo, aspoň pre mňa. Prémiová trieda sa musí predviesť trochu inak. Napríklad takmer 300-koňový motor si vypýta sotva 7 litrov nafty. Alebo dvojtonové auto sa bude na snehu ovládať ako hračka a jeho podvozok zožerie všetko, čo mu cesta ponúkne. To je oblasť, v ktorej som ochotný uznávať prémiu. Veľký podiel na agilite má aj natáčanie kolies zadnej nápravy. No a nemenej významné sú inteligentné svetlá. Bez nich by som si dlhé nočné jazdy nevedel predstaviť. A v tomto teste sa rozlúčime pohľadom Audi do križovatky a jeho rýchlou reakciou na autá prichádzajúce z boku. Ozaj, niekde som videl reklamu na Audi A8 so sloganom, že autá končia, prichádza nové Audi A8. Čuduj sa svete, mňa na A8 najviac zaujalo to klasické autové.